Tak ja vás zdravím u nového videa. Čaute. Likán sa ma minule pýtal, jak nám štartujú mašiny. Tieto dve v pohode. Už v pohode. Štefán, ten má trošku problémy, ale vymienil sme filter naftový a už sa uvedomil. Anička tá horšie. Ale odkedy ju máme, tak žhaviče sa vôbec nemenili a najskôr to bude žhavičami, tak objednal som nové. A ideme ich s Jožkom akurát meniť. Teda Jožko sa už o niečo pokúša. Už mu trčia len nohy. Jožko, zamávaj. Je tam, zamával ma. Tak ja idem tu odzadu pomaličky povolovať. Dekel máme dole. A už pomaličky ideme dávať aj žhaviče dole. Tie červené table. Tu máme žhaviče. Čo? Ide zobrať ten trubkový. Tak. Uvidíme. Dúfam, že to bude ono. Uvidíme, jak to pôjde tebe. Zle. Isto zle. Lebo mne už tento drotík zavádza tu vnútri. Takému profesionálovi? Dáme kľúč, až bude treba. Ani. No. Stal sa zázrak? Ono sem to, je tu aj olej, vieš, že to není suché úplne. Dobre, jeden vymenený. Hotovo, môžeme ísť. No, tento poťahne. Až by vás to zaujímalo, tak 51 € bez DPH držím v ruke. Mamina, pozdravujem ťa, až pozeráš. Isto si sa potešila, keď prišiel kuriér. Že za takéto čudo idú toľko peňazí. Máme ich 6. Ideme pokračovať. Môžeme to len aký tvoj valec. Capko. Cap. No, že nemáš koncent. Jožka, necháme tu sa trápiť a ja idem z druhej strany odzadu. Na to lepšie miesto. Ešte počkáme na porovnanie. Chlapec krásny. Krásny. On hovoril, že voľaký elektrikár by to vedel premerať. Jako? On mi hovoril, že aj nejakému elektrikárovi by sa mohli dať premerať. Aha. Už keď to viem mať rozobrané, veľmi pekne pošlite. Hej. Lebo tak či tak tú cestu zimu vždy zle štartovalo a tá špička už je taká. A ono to nohreje. Však áno. To nejebe cestu naftu nič. Môže byť už prepálená, alebo čo. To môže. Voľaký odborník nám určite povie. Na tom YouTube sa nájde veľa odborníkov. Na tom YouTube. No. Idem pokračovať aj ja. Nechceme to zakriknúť. Ale... Už sme to zakrikli? Nie. Nie? Keď si povedal, že... Však to, čo si ty povedal. Ale ideme celkom dobre. Joži stihol vymeniť 4, ja za tedy 1. A ešte ostáva posledný. Keď potrebujete zredukovať orech, tak tam najbete takto handru. To je Denov vymysel. Natlačíte. Jaj, pardon. Dobre. Hlavičky sú trošku iné na šroboch. Sú tie torxové. A bohužiaľ taký orech nemáme a čírou náhodou sme našli o číslo väčší 12. Tak, poradili sme si. Sprostí síce sme. A to je tak všetko.
No poď. Anička, a dúfam, že ráno, že ding! Bez bateriek. Jak kedysi. Bez bateriek. Pamätáš právne minus 19. Anička chytila s novinami a pod myšom sa kurilo. Hodinu. Kurňa, ešte mi tu aj tá lišta zavadia. Ešte aj vlastné ruky mi tu zavádzajú. Opäť. Choď preč. Kto? Dobrý? No, hlavne, kto bude chcieť vymeniť žhaviče, tak si môže zavolať Jožka, mechanika. Drahého. Drahú slečnu. Ľahkú. A kto? Bodierami. Sa mi to nešmíka. Marek, vzadu je ten jeden žhavič, podaj ho potom, prosím ťa. Toď na onom. To som chcel počuť, tento zvuk. Ten biely. To som chcel počuť. Poď. Tak jak si je. Dobre, mám. Skúšajme na ruku. Ani tak. Ani tak. Skúšajme za Androu. Pozri potom hentam, jak máš lakeť. V tom zakladači tam by mohla byť tak 1 hodina. Tuto na tom preno nám chýba. Alebo hore bola hodina? Hore možno, že v tých krabičkách sa mi zdá na motorovku, jak boli voľaké veci. Tam možno, že... Pozri, aj tam. Už to teda pozerám. Nie je to čarovné poličko, ktoré chceme. Položím ťa takto sem. A poď, nevrzgaj. A poď. To ti klubík na rukách rozgaj. Na to majú ešte čas. Ani tu. Máme štartovačky. Nie. Šúre. Ale som to videl. Hej. Ešte pamätám na to, či to je len pred Dunavom položené pod touto grabicou. Toto dám naspäť. Víťazoslavne môžem prehlásiť. 6. žhavič venku. Relátka. Relé. Renéja a Rudolf. Chodívame Milanovi na strechu. Milanovi. No však hovorím Milanovi. Renéja a Rudolf. Zas sa to nejde. Potom, keď to nebude treba. To nebude, keď zavrieme. Keď to zavrieme. A tak ono by sa to stále to malo dať aj z boku dať. Aj natlačiť len. Ale to sa Ťažko. dáva. Vieš ako. Nedá všetko. Parádne. Parádovito. Ja by som povedal iným slovom na po. Však práve preto.
Tak ono neviem, či žájne až od určitých stupňov nedáva. Neviem ti povedať. Sa tady, keď som jednou z toho náhodne čítal niečo. Ani nie. Tak gumička za neho. No poďa, už si na konci. Čuráčik. Dobre. Je to za nami. Ešte nie, ale... Tak ale. Ponamontované ešte. Ešte ponapájať kontakty. Daj naspäť. A nie, povzdušňovať. A potom daj naspäť kryť. Tak ono to naštartujeme bez toho krytu, aj. No jasné, preto hovorím, že najprv povzdušňovať, naštartovať a až potom už keď bude všetko fakčiť, tak nahodíme kryt. Takto. Takto. Dajme asi lepšie. Daj, sa to. No! Aj tento oni tam daj spadky. Tak. No, skočne tam. Faga. Je tam. Poď moja. Tak sme ťa povzdušňovali. Ešte hovoria si bola trošku bublinka. Lebo tak až tým prebalil to všetko vlíbal na pár, to sa krkala zrazu. No dobre. Najväčšie prekvapenie bude zajtra ráno. Žhaviče vymenené. Anička chytá, však samozrejme, keď už je ohriatá. Uvidíme až zajtra ráno, čo povie, keď prídeme. A skúsime ju naštartovať. Čo nás slečna bude vyprávať. Ale tak snad sa jej to bude páčiť. A bude spokojná aj Jožko, keď si popíja svoje mliečko. A nič, berem caky paky a idem za Marekom. Marek už išiel chystať volačo. Tak, idem aj ja za ním. Máš! Montážna lánko si poprav. Oj, ale to tu padá.
Dobre! Nekteří lidi nevěří, že jamajský bob zvítězí. Neviem, čo si hovoril, ale už ťa nepočujem ani ja. Daj do voza. Pekne som spadol, tak som si spieval o jamajskom bobovom týme. Drevorez. Dobre. Daj, Lano. Dobre, počkaj. Daj, Lano. Dobre. Daj do voza. Idú. Máš! Daj ešte do voza trošku. Máš! Daj, Lano. Dobre. Daj ešte, Lano. Dobre. Daj do voza. Ide. Máš!
No, pomaličky nám to ubúda. Už mu to hore hádam aj pribúda. Dneska sme mali išiť kamarádovi lano. Dominik, pozdravujem ťa a snad ťa moc hlava neboli. Keďže dneska vám to nevydalo, tak hádam ten štvrtok pôjdeme to zošiť. Tak nič, Dominik. Drž sa. Hore, vozom, hore, ide. Rozbehol sa. Máš! Zoberieme babám do reštaurácie, keď chceli. Americký. No, došla mi baterka v diaľkovom na vozík, tak som si ju bol vymeniť. A cúpi tam ešte na nejakú hodinku dole niečo poťahať, kým nebude fajront. 27% baterky, tam mi ešte snáď vydrží niečo. Máš! Máš aj v linke. No, pomaličky nám to ubúda. Už sme pri bodke doťahať už len tento kúsok tu. Ale tu už musíme dávať pozor, keďže nejakých 30 metrov pod nami už je elektrické vedenie. Tak už to všetko dávame len kolmo od linky. Dneska máme veľmi pekný odmek. Ten by sme mohli odtade to. Takto sa zobrať. A okolo tejto bodky ho plánujem otočiť. A tu si potom nakloníme lanovkou tam. Kotva. Prišiel odmek a voľako sa chce ísť von. Ale vrch sa už oprel o ďalší, tak snad to ešte nás nechá doťahať. Mohla by byť taká zlatá. Čo, Marek? Ten má bodku? Do tých bukov, do prčíc. Dvoje párov rukavíc na komplet mokré. Ja tiež. Fanúšikom vyprávam, jak bolo parádne dole. Na to, aký som si myslel, že aký to bude deň dneska.
mohol dať, že z Amerika. Ukáž. Ukáž. Ha. Jožko môže zajtra robiť. Uvidíme, čo ten kamarát, či sa mu dneska podarí zo Šilano Dominikovi, alebo čo vyviedli. Či sa mi rozhoduje, aké tak Jožiho tu necháme manipulovať a s Marekom pôjdeme mu pomôcť to zošiť, keďže Dominik mi tiež poradil. Zaniesol na Oravu tie brzdové pásy vlastne minule, to som jemu niesol. Tak treba sa revanžovať. Tak, to by bolo k dnešnému videu všetko. Končí mi už baterka, končíme aj my. A vidíme sa u ďalšieho videa. Asi jak Jožko bude manipulovať. Tak ahojte. Marek, nakývaj aj tým.